Myšľali ste niekedy nad tým, čo je to tá cukrová homuľa, o ktorej spieva Jiří Šelinger v piesni Dům holubí? Kedysi to bol jediný cukrovársky produkt. Ak ste si chceli dať cukor do kávy alebo čaju, museli ste si kus odseknúť zo stvrdnutého kuželia cukru, cukrovej homole. Šurianský cukrovár bol najdlhšie fungujúcim cukrovárom v dejinách Slovenska, takmer 150 rokov. A keď ho v roku 2000 zatvorili, Šuranci naň dodnes spomínajú. Prvé podlaže, tam bolo laboratórium, technická kancelária, na prízemí bola pračka a boli čerpadlá tuto vedľa steny, tuto aj tuto pod odparkou, všetko boli čerpadlá. Tuto za nami hore bola odparka a na hentom, na tom treťom poschodí hore, tam už boli varostroje. Pán Benko pracoval v cukrovare celý život. Najprv ako vyučený zámočník a neskôr, keď sa proces výroby zautomatizoval, robil meranie a reguláciu. Ja som sa nastúpil v 68., ale ináč v tomto cukrovare ako chlapec som vyrastal. Môj otec tu pracoval 50 rokov, manželka tu pracovala od 64. Proste je to moja srdcová záležitosť. Cukrovar založil v roku 1852 český cukrovarník Frey spolu s viedenskými veľkoobchodníkmi Gersonom a Lippmannom. Najsilnejšie obdobie zažil počas Prvej republiky, keď ročne produkoval aj 25 000 tón cukru. Pán Benko si pamätá, že dokázali spracovať 2500 tón cukrovej repy za jeden deň. Cukrovarnickú kampaň sa pracovalo na tri zmeny, od 6. do 2., od 2. do 10. a od 10. do rána do 2. Centrálne hodiny vypadli z toho, takže ostalo za 10-6 a tedy sa nastupovalo do roboty. Práve danosti daného miesta vlastne podnietili aj majiteľov cukrovaru až do toho obdobia druhej svetovej vojny vybudovať jednu úžasnú základňu všetkých možných podnikov, ktoré pri cukrovare existovali. Bola to jednak tehelňa, z ktorej vytiahal bol postavený samotný celý areál, aj teda pre široký región. Bol tu múčný mlyn, bol tu aj paprikový mlyn a ďalšie iné pridružené prevádzky. A následne potom v 20. storočí po druhej svetovej vojne vznikla v Šuranoch učňovská škola, ktorá vychovávala odborných pracovníkov pre všetky slovenské cukrovary. Čiže naozaj tých prvenstiev máme v Šuranoch niekoľko. Cukrovary boli progresívne aj v tom, že si vyrábali vlastné zdroje energie, ktoré rozvádzali aj do verejných sietí. A viaceré cukrovary na Slovensku, podobne ako aj Šurany, mali aj prvýkrát telefón v celom meste s telefónnym číslom 1. V 19. storočí pracovalo v cukrovare asi 1000 ľudí. Ešte v 50. rokoch 20. storočia to bol jediný podnik, kde sa mohli obyvatelia Šurian zamestnať. Cukrovarnícke remeslo sa dedilo z generácie na generáciu a pracovali tam celé rodiny. Takisto s tým súvisel aj kultúrno-spoločenský život. Na pôde cukrovaru existovalo združenie polovníkov, takisto Červený kríž, divadelný krúžok, dokonca bábkové divadielko. Boli tu hasiči, ako dobrovoľní hasiči, tí robili každý rok nejaké bály alebo plesy. Zatancovali sme a rozišli sme sa. No, hasiči sa pobili a bol pokoj. Hoci dnes je rafinovaný cukor čoraz menej obľúbený, kedysi považovali práve jeho bielu farbu za vrchol cukrovarníckého umenia. V Mestskom múzeu majú aj etikety, ktoré dokladujú, že cukor zo Šurian prezentovali aj na svetových výstavách. Dokonca tá prvá himalajská expedícia, čo bola, tak brali od nás cukor. Poslednú cukrovarnícku kampaň zažil cukrovar v roku 1999. Odvtedy budovy pomaly chátrajú. Tým, že náš šurianský cukrovar bol taký slávny a bola to aj tá významná učňovská škola, sme sa rozhodli, že vybudujeme zbierku pre rodiace sa Múzeum cukru. A vďaka tomu vlastne už v tomto roku podnikáme takúto našu zbierkovú a výskumnú činnosť po Slovensku a po všetkých cukrovároch.